Stredná odborná škola v Kráľovskom Chlumci zorganizovala športovú olympiádu pre žiakov základných škôl v regióne Medzibodrožia. Dejiskom 5. ročníka sa už tradične stáva areál bývalého železničného učilišťa v Čiernej nad Tisou. Odbornú gestiu zastrešovali členovia Košického olympijského klubu pod vedením predsedu Miroslava Luberdu a čestného predsedu Antona Švajlena. Význam podujatia umocnili svojou účasťou prednosta obvodného úradu v Trebišove a predstavitelia Košického samosprávneho kraja. Som veľmi rád, že na takejto masovej účasti, ako sa tu reprezentujú základné školy svojimi súťažiacimi žiakmi v jednotlivých druhoch kategórií, sa táto myšlienka olympijských hier rozrastá. Myslím si, že každý rok je viacej a viacej súťažiacich. Toto sa veľmi ujalo, dnes už je 5. ročník a dnes na tom 5. ročníku sme privítali viac ako 240 žiakov základných škôl. A vidíme, keď si pozrieme, ako tí naši mladí športovci zápolia, je to takmer o dušu a proste majú radi túto olympiádu, radi tu prídu. Vybraní žiaci jednotlivých škôl zápolili vo futbale, plážovom volejbale, vybíjanej, behoch na 50, 800, respektíve 1000 metrov, v štafete na 4x200 metrov, v skoku do diaľky či vrhu guľov. Jednotlivé družstvá si zasúťažili aj v olympijskom kvíze či v súťaži olympijského odznaku všestrannosti. Už ten čas je trošku taký pokročilý, pretože myslím si, že má dopad na kvality výkonov týchto detí alebo aj na jednotlivé výkony tá horúčava alebo to teplo, ktoré teraz je. Ale snáď z toho dôvodu by som do budúcna tiež poprial alebo by som požiadal, možno aj požiadam ako vedúci niektorých alebo zodpovedných za túto akciu, že by niektoré súťaže dali hneď z rána, keď ešte tá horúčava nie je taká, že má dopad na výkony týchto detí alebo na zdravie v prvom rade týchto detí. V exibičnom stretnutí vo futbale nastúpili proti sebe učitelia organizátorskej školy a výberu olympionikov z Košíc. Zaujímavý zápas sa skončil zmierlivo 4-4. Do finále žiackého futbalového turnaja sa napokon prebojovali týmy z Bielu a z Čiernej nad Tisou. Avšak aj na ostatných športoviskách sme zaznamenali pozoruhodné výkony. Deti dosiahnu z roku na rok stále lepšie výsledky. Čo sa mi páči, že aj tá disciplína z roku sa zlepšuje. No a si myslím napriek tomu, a vďaka Bohu, že máme predsa len také dobré počasie, až napriek tomu výsledky, čo žiaci dosiahli v týchto bežeckých disciplínach, dievčatá 800 metrov a chlapci 1000 metrov sú veľmi dobre. Zatiaľ takto vyzerá, že najlepší výsledok pre chlapcov 1000 metrov je 3:10, čo si myslím, že naozaj veľmi dobrý výsledok. To je zle, že v našej škole nie je ináč telocvičňa, že nevieme sa takto pripraviť, ako by sme mohli. Nemáme takéto podmienky, ale také skok do diaľky, vrch guľov, to sme akurát tak zvládli aj dobre. Vyhlasovateľ olympiády uvažuje aj nad možnosťou spoluorganizovať podobné podujatie pre stredoškolákov v rámci Košického samosprávneho kraja. Pochopiteľne nie na úkor tejto olympiády, ktorá sa už pomaly stáva tradičnou. Samozrejme, že treba si uvedomiť ešte jednu veľmi vážnu vec. My to robíme v takých ako primitívnych podmienkach, dá sa povedať. Tie ihriska sme si svojpomocne vytvorili a možno do budúcnosti by si zaslúžilo pozornosť aj to, že by sa vytvorili aspoň na taký minifutbal alebo na plážový volejbal alebo na niektorý iný šport. Také podmienky ako táto olympiáda by si zaslúžila. Pre miestnu televíziu Trebišov Peter Ferko.